Ale s tým značkovaním som si teraz spomenul, to som bol ešte študent niekedy v 60. rokoch a boli sme vo Vieche na Vysokej, áno, a jeden z tých kamarátov tam alebo spolužiakov sa v ňom prebudila taká túžba po značkovaní. Zabudol sa vyznačkovať tam v miestnom vece v tej Vieche a značkoval tam o stenu a prišli policajti, áno. Tak keď videli, že sa policajti blížia, tak značkovač schoval a začal utekať. A policajti za ním, no my sme tam len stáli a čakali sme, zmizli za rohom, asi o 3-4 minúty sa objavili, obehli to po obchodnej, cez poštovú a znovu na Vysokú a dobehli tam a on tam už zastal, tam ho dobehli tí policajti a prvá ich otázka bola: prečo ste utekali? Prečo ste utekali? A on: však keď ste ma naháňali. A to už nevydržali. A začali tým obuškom mu dávať najavo, že nemá sa značkovať. Aj nám sa zo dve ušlo. Ale smiali sme sa pri tom, lebo mne to prichodil ako veľmi taký hlavne, štipný dialog. Hlavne, že nedostal poznačkovať. Myslím, že dokončil značkovanie v Nohaviciach.